Kto navštíví Brodzany určite nevynechá prechádzku po parku v okolí Kaštiela. Práve tu pribudol od septembra nový náučný chodník. Návštevníci môžu v parku obdivovať mnohé domáce i cudzokrajné dreviny. Posledný rok sme vysadili 12 nových drevin, tak sme chceli, aby spoznali, aké dreviny do nášho parku pribudli. Súčasťou náučného chodníka je 14 tabuliek s charakteristikou stromov a zaujímavosťami o nich. Osadené sú pri najčastejšie sa vyskytujúcich stromoch. Autorom textov je arborista Marcel Trnovský, ktorý sa o v parku stará. Ošetruje aj tieto dva cudzokrajné ambrovníky. Táto rastlina pripomína javor a na jesen sa jej listy sfarbia na žltočerveno až purpurovo Zaujímavé je napríklad tým, že americkí indiáni si z ambry tohto stromu vyrábali žuvačky, pomocou ktorých si čistili zuby a ústa. Netradičné je i ginko, ktoré napriek plochej listovej čepeli patrí medzi ihličnaté stromy. Je to mimoriadne odolnos, odolný strom. Zaujímavé je napríklad to, že prežil výbuch atomovej bomby v Hirošime. Najtypickejšou drevinou, ktorú v parku nájdete, sú mohutné platany. Máme ich 12, ale tie najstaršie, ktoré, ktoré sa v parku nachádzajú, pochádzajú hruba z polovice 19. storočia, čiže z obdobia, keď Frizenhofovci kúpili brodzianský kaštiel. Vidieť môžete i ohrozený pagaštan Pre zhoršenú statiku bolo v jeho korune použité bezpečnostné viazanie. V súčasnosti hrozí celej populácii európskych pagaštanov vyhubenie v dôsledku ploskačika pagaštanového, je to škodca, ktorý napáda listy, ak tie predčasne hnednú, usychajú. Oveľa viac zaujímavých informácií sa dozviete pri návšteve Brodzianského parku.